Telocvičňa základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči sa 9. novembra stala dejiskom druhého kola Krajskej školskej streleckej ligy, ktorá bola zároveň súťažou o pohár primátora mesta. Súčasťou podujatia boli majstrovstvá okresu Skalica, žiakov a žiačok základných škôl v streľbe zo vzduchovej pušky. Primátor i riaditeľka hostiteľskej školy súťažiacim na oficiálnom otvorení popriali pevnú ruku, presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality. Získali spolu 9 medailových či pohárových ocenení, vrátane toho najcennejšieho pohára primátora mesta. V súťaži majstrovstiev okresu žiaci základnej školy Bernolákova vybojovali 5 prvých priečok. Víťazom v kategórii mladších chlapcov sa stal Lukáš Horínek. Medzi staršími dievčatami zvíťazila Monika Havelková. Kategóriu mladších dievčat vyhrala Silvia Vymyslická. A prvé miesta vybojovali aj súťaži družstiev mladších i starších žiakov. Domácim strelcom sa nepodarilo uspieť iba v kategórii starších chlapcov, v ktorej zvíťazil Timon Nespala zo základnej školy Vajanského Skalica. Tí istí holícki strelci zvíťazili v rovnakých kategóriách ako jednotlivci aj v rámci druhého kola Krajskej školskej streleckej ligy. Celok žiakov základnej školy Bernolákova v zložení Havelková, Horínek, Vymyslická získalo spolu s víťazným titulom v kategórii družstiev i putovný pohár primátora mesta Holíč,